veľmi zaujímavé. No, dúfam aj ja. Určite áno. Určite áno. Určite áno. Určite áno. Určite áno. Tak určite áno. Určite áno. Určite áno. Určite áno. Tak určite áno. Tak určite áno. Tak určite áno. Určite áno. Tak určite áno. Určite ten výsledok mohol skončiť prospech nás určite. Určite a musíme sa z toho poučiť a musíme sa z toho poučiť a musíme sa z toho poučiť. Musíme sa z toho poučiť a poučíme sa z toho, verím. Musíme sa z tých chýb poučiť a poučíme sa z niektorých chýb a musíme sa z toho len z niektorých tých chýb poučiť. Z chýb sa musíme poučiť a z tohto sa musíme poučiť ešte a musíme sa toho vyvarovať a ponaučiť sa z toho a musíme sa z toho ponaučíme sa z tých chýb a my musíme zajtra začať, alebo keď zajtra vlastne, hej, vybehnúť na nich. Tlačili sme, takže musíme tam viac tlačiť a niečo tam padne potom. niečo to tam inak. Ja som veľmi rád, že sme to ubojovali, ale ako hovorím, ubojovali sme to a že sme ubojovali, snažili sme sa nevešať hlavy a Čakal som to, že to bude trošku horšie a myslím si, že teraz po zápase ma možno vypne. Veľa chalanov je zničených. Som cítil, že tie nohy asi nie sú ešte tam, kde by mali byť. Neprospeli vlastne môjmu telu a Trošku to telo stvrdlo, trošku možno poškrápka na nervy. mal kúpiť večeru asi. Tak hlavne sa nájsť poriadne teraz. dobre sa nájsť, dobre sa vyspať. Zaspali sme na začiatok. Ako ja som ani necítil, iba už asi od prvej tretiny som bol radšej v strehu. Dobre, aspoň že tak. Ako ešte raz bola otázka. Budeme sa len opakovať, keď ho budeme chváliť. Že sme boli o mnoho lepší tým. Konečne sme trošku sa to tam, sme sa obmenili a konečne to tam padlo, no. Dúfam, že takto bude pokračovať, no presne ako hovorím, však 2-3, keby to bolo takto, že skáže 4. gól, tak sme aj minulý zápas vyhrali. Možno len trošku viac kľudu na hokejke, trošku vieme, aká bola tabulka, takže trošku určite na tom aj na tréningu trošku popracovať a možno trošku tlak na hlavu, ale toto je proste ako keby som proste hral všetky predtým. Ale proste musíme a potom už nás asi nebude tréning podľa mňa zajítať, takže bez ľadu a potom už naspäť do toho. Takže teraz toto... Takže povieme si to aj v šatni, že nie. Tak áno. Tak nie. Áno, ale neviem. Mne príde, ako keby sme... Ja neviem, že ako, nie, že nechceme, ale proste, keď máme prihrať takto ostrejme od seba, keď máme proste tie také rozhodnutia, nemáme takú pohodu, taký kľud, mi príde, že sme strašne takí, no nekľudní, no, neviem, sme takí rozladení takí, neviem, ťažko povedať. Neviem, čím to bude, kebyže viem, tak asi to zmeníme. Úprimne neviem. Úprimne neviem. Musíme na to čím skôr zabudnúť a než musíme na to zabudnúť čím skôr, musíme na to zabudnúť. Myslím si, že na to musíme zabudnúť. Jeden gól za druhým, Jak sa hovorí, byl to fofer. Bohužiaľ sme zase opäť nevedeli dať gól a bohužiaľ tam nepadlo, bohužiaľ nám to teraz nejde. Chýba nám nejaký špinavý gól. Nejaký ten špinavý gól, všetko môže. Ste videli vy, ja už toto až takto som nevidel. Ja som sa sústredil až trošku na seba. Nebola to úplne ideálna hra z našej strany. Asi neúplne pohľadný pre diváka, ale keď to poviem sproste, dopadlo takto, ako dopadlo. Myslím, že to bol veľmi ťažký zápas. My Slováci si vieme stiažiť tie zápasy. Tak nič, len im popriať veľa šťastia. Ďakujem pekne za rozhovor.